Na ceste za víťazstvom v Slovnaft Cupe v sezóne 2019-2020 bol najzložitejšou prekážkou pre EŠK Slovan vo štvrtfinále AS Trenčín. Veľa si v Žiline dvakrát prehrávali. V 24. minúte otvoril skóre Lyžon, no už o 3 minúty bolo vyrovnané vďaka technickej strele Rafaela Ratá. V prvom polčase mal ešte sľubnú palebnú pozíciu Holman, no mieril privysoko. Po smene strán opečiatkoval Brvno Nono. Neujala sa ani šanca Ožbolta. Miša Šulu sa snažil na druhej strane ohroziť Fan Kessel. V 62. minúte AS opäť viedol po hlavičke Kadáka, ale blesková odpoveď od Rafaela Ratá na seba ani tento raz nenechala dlho čakať. Po 90. minútach bol stav vyrovnaný 2-2 a rozhodnúť tak musel penaltový rozstrel. V úvodných štyroch sériách boli strelci 100%. Za Belasich nezaváhali Dekamps, Ožbolt, Ratao a Lichý. Lenže keď v 5. sérii Šemrinec vychytal Hentyho, Šula musel zneškodniť kolovajkou pokus. Súboj nervov Belasich brankár zvládol na výbornú. Dokonca si tak veril, že sa nebal ostať v strede brány. Rozstrel pokračoval tzv. Rýchlou smrťou. Demarko i Šulek boli nekompromisní, rovnako tak v 7. sérii Erik Daniel. Šula, ako by si povedal, že druhýkrát tento večer ho ex-slovanista Lyžon neprekoná, a tak sa aj stalo. Slovan postúpil do semifinále Slovnaft Cupu. Stretli sa dve ofenzívne mužstva, ktoré chcú hrať futbal, takže bolo dosť šanci. Škoda, že nám tam druhý počas ešte niečo nepadlo, mali sme tam dobré šance, ale asi to takto malo byť. A sme šťastní, že sme postúpili. Mišo, pri tej 5. sérii si musel chytiť penaltu, podľa čoho si sa rozhodoval? Tak, rozhodoval som sa už po zápase, keď sme boli v tom klopku, tak som hovoril trénerom, že jednu penaltu určite zostane stať. No a samozrejme, niečo sme mali aj naštudované, ale tak vyšlo to na tú piatu a som rád, že to dobre dopadlo.